Po lete sa znovu rozbiehame s podcastami a mojou prvou hostkou je predsedníčka poslaneckého klubu SaS Anka Zemanová. A dnes budeme hovoriť o rokovaní parlamentu a o tom, že sa začalo tak veľmi zvláštne a veľmi zaujímavo ten prvý deň. Tak 2. september nie je len prvým dňom školským, ale bol aj prvým rokovacím dňom druhého pol roku. A tie nariadenia, ktoré vychádzali z Úradu verejného zdravotníctva ohľadom epidemiologickej situácie, boli veľmi prísne voči žiakom a voči verejnosti, tak je celkom prirodzené, že tieto nariadenia sa sťahujú aj na poslancov Národnej rady. Je na 150 poslancov v jednej miestnosti a dostali sme tiež pokyny, ako sa máme chrániť sami, ale aj voči druhým ľuďom. No a stalo sa to, že niektorí poslanci nerešpektovali tieto nariadenia, napriek výzve predsedu parlamentu zostali v sále bez rúška. Takže bolo aj na grémiu predtým dohodnuté, že v prípade, že niekto neuposluchne a nebude sa riadiť týmito nariadeniami, bude vykazaný zo sály aj s príslušnými sankciami. Ono je to tak, že asi najmä poslanci Kotlebovho poslaneckého klubu, ktorí vyhlasujú, že COVID je nejaký projekt, neuznávajú, že chránia seba, ale chránia aj ostatných. Vieš si ty predstaviť, keby naozaj bol niekto chorý, čo by to pre parlament ako taký znamenalo? Takéto námietky boli aj na grémiu vznesené, že v podstate nemáme oprávnenie robiť, že akým spôsobom, že aj rokovací poriad presne upravuje dôvody, kedy môže byť niekto vykazaný zo sály. Takže by sme vysvetli, že my sa cítime ohrození tým, že oni nemajú tie rúška, môžu ohrozovať druhých a je to aj neslušné, čiže tie dôvody sa tam nájdú. A predstavme si naozaj, že tá situácia, my nie sme nejakým spôsobom imunní voči vírusu a ak by došlo k nakazeniu jedného poslanca, ktorý bude tej sa, tak musíme ísť do karantény. A zase to tiež prichádzajú nové návrhy zákonov a proste parlament musí byť funkčný. Musíme byť o to viacej zodpovední a chrániť sa seba aj druhých. No už nie na niekoľkých schôdzach boli práve títo poslanci videní s tým, že nos vonku a len tak spustené na brade a také rúško pro forma, čo je asi pre ich voličov taký jasný signál, že sú za tých hrdinov, ale snáď pre všetkých ostatných jasný signál, že títo ľudia myslia len na seba a spochybňujú akúkoľvek autoritu, čo je smiešne, lebo sú to sami zákonodarcovia a vlastne aspoň tie základné nariadenia, kto iný už má ctiť, než oni. Žiaci teraz budú chodiť do školy na celé hodiny v rúškach. Chirurgovia operujú celé hodiny v rúškach. Tak čo sú oni, o čo iní? Že? Malo by to tak byť? Presne tak, ako môžu mať ľudia rôzne názory, ale raz nejaká autorita určila pravidlá, ako sa máme správať, aby sme sa navzájom ochránili proti tomu vírusu a minimalizovali riziko nákazenia. A myslím, že sme povinni rešpektovať tieto nariadenia. A o to viacej, keď sme my tí, ktorí tvoria legislatívu a mali by sme ísť príkladom. Je to trošku taký obraz títo ľudia, ktorí nerešpektujú zákony, že nerešpektujú ich ani v iných oblastiach. A je to taká ich vizitka. A nech sa dobre pozrú aj ľudia, že koho si navodili do parlamentu, že akým spôsobom oni vodu, ako sa hovorí, kážu a víno pijú. Tie hlavice teda ostanú prázdne, čiže nebudú môcť sa zúčastniť na rokovaní ani hlasovaní o prezidentkou vrátených zákonoch a kým neprídu v rúškach o 2 týždne na ďalšiu schôdzu, tak ani vtedy zrejme. Nie je to tak, pretože keď je poslanec vykázaný, tak sa nemôže zúčastňovať rokovania, to znamená, nemôže sa hlasiť do rozprávy a faktickými, ale hlasovať môže. Čiže na tú chvíľu hlasovať sa mu nemôže ubrať právo, že na hlasovanie môže byť prítomný. Samozrejme sme sa rozprávali o tom, že teda čo spravíme, keď tam napriek tomu zostanú sedieť bez rušok, tak nikto ich násilím nebude odtiaľ vyvádzať, ale pôjde podnet na Úrad verejného zdravotníctva, aby boli riešení vlastne v priestupkovom konaní a tá pokuta je vyše 1600 eur, čo nie je málo.
Tak dúfame, že si to rozmyslia už len preto, aby neohrozovali stovky ďalších ľudí, ktorí v tejto budove sa pohybujú. No, však paradoxne práve jeden z nich mal potvrdený tento vírus a mnohí aj ďalší z poslancov boli po dovolenkách a naozaj musíme vydržať, aby sme byť zodpovední. Ten september je, si myslím, že je ozaj kľúčový, aby sa ukázalo, že ako sa tá populácia premiešala, či došlo k nejakým kontaktom. A pevne verím, že aj zvýšeným počtom testovaní budú identifikované nejaké tie ohniská a zamedzi sa nejakému širšiemu šíreniu. Prišiel teraz napoludne aj návrh zákona v skrátenom konaní, aby sa vlastne posilnili kapacity na výkon tých odberov s tým, že aj medici, to znamená študenti medicíny, ktorí ešte nie sú hotoví lekári, budú môcť pomáhať robiť odbery na COVID-19. Oh, perfektné, tak to je dobrá správa a je to jedna z tých dôležitých príprav na túto druhú vlnu. Ďakujem, Anka, veľmi pekne. Ďakujem, pekný deň.